Tak v tomto videu si ukážeme decentralizovanú zmenáreň Uniswap, vysvetlíme si, ako funguje a porovnáme ju s centralizovanými zmenárňami. A v centralizovanú zmenáreň budem brať za príklad Binance a decentralizovanú ako Uniswap. Najlepšie by bolo asi vysvetliť si centralizovanú zmenáreň. Aby sme ju vedeli používať, sa musíme registrovať, kde si zadáme prihlasovacie údaje, klasické meno a e-mail, s ktorým sa prihlásime. To je prvý krok. Potvrdíme e-mail, že sme to naozaj my, a potom druhý krok je potvrdiť si identitu. Identitu si potvrdíme IDčkom, čiže pas alebo občiansky preukaz. To slúži na to, aby zmenáreň vedela, kto sme. Anglicky sa to nazýva KYC, Know Your Customer. Je to v voľnom preklade Maj vedomosť o svojom zákazníkovi. Keď máme toto všetko spravené, tak už môžeme vložiť peniaze do Binance. Samozrejme musí to naša banka povolovať, vklady na Binance a nemať s tým žiadny problém, že nám tá transakcia prejde. Druhá vec, musí byť krajina, v ktorej máme banku, tiež nesmie mať žiadne výhrady proti Binance. Keď chceme nakúpiť krypto a máme už vložené eurá na účet, tak si najprv musíme zameniť euro za krypto. Sú tu väčšinou páry v USDT, ale ako vidíte, môžete si Ethereum kúpiť za eurá priamo. Ale chcete iné krypto kúpiť, tak je najlepšie si najprv zameniť eurá za USDT. USDT je stablecoin, to je prvá transakcia, potom už môžete meniť USDT za ľubovoľné krypto. Napríklad Arbitrum chcete zameniť. Nepôjdem do detailov zámeny, napríklad limitky a shorty, longy a podobné. Chcem len jednoducho nakúpiť krypto. Tak ako to prebieha, dám, že 1000 USD, samozrejme musím byť prihlásený a potom odkliknem, že nakúpiť a potom neskôr predať. Takto v podstate funguje centralizovaná zmenáreň. Ako to je na decentralizovanej zmenárni. Tak na decentralizovanej zmenárni pri načítaní stránky refreshnem. Toto je úvodná stránka, môžem hneď vybrať USDT a dám 1000 a hneď to vybehne, že koľko Ethera by som za to dal. My sme tam pozreli Arbitrum, Arb token, tak to hneď dá, že aká je tu cena 1,94, keď si pozrieme na centralizované, je podobné. Čo musíme spraviť, aby sme vedeli priamo obchodovať na Uniswape? Prvé, čo musíme spraviť, je založiť si peňaženku. Ja používam Rabi. To je rabi.io a odtiaľto sa to dá stiahnuť do Chromu a potom to takto vyzerá v prehliadači. Cez túto peňaženku sa viem potom napojiť na túto decentralizovanú aplikáciu, DApp. Takže potom, čo som si to stiahol, musím si ju vytvoriť, ale vždy odporúčam si zakúpiť hardwareovú peňaženku, z ktorou sa zabezpečí webová peňaženka. To je buď Trezor.io alebo Ledger. Ďalšie je ledger.com. Toto je francúzsky výrobca, toto je český výrobca v Prahe. Toto je ďalšie zabezpečenie tej peňaženky, lebo keď máte vytvorenú peňaženku na hardwareovej, tak tie údaje prihlasovacie nie sú vo vašom počítači a nie sú ani v prehľadači. A potom tú hardwareovú peňaženku viete prepojiť s touto webovou peňaženkou. Každú transakciu, ktorú chcete spraviť, napríklad toto swapnúť, mi píše, že nemám dostatok USDT. Vymením za Ether. Dám maximum, že chcem zabiť. Tak to je, že zámena. Každá takto transakcia musí byť potvrdená hardwareovou peňaženkou, keď ju schválim. Potom musím ju schváliť fyzicky na tej hardwareovej peňaženke. Znie to troška komplikovane, ale keď to mám toto už spravené, tak už môžem obchodovať, ale musím najprv ešte dostať do peňaženky peniaze. To je asi najťažšia záležitosť. Najjednoduchšie, ako dostať peniaze priamo do peňaženky, je asi cez toto tlačidlo Buy. To je cez MoonPay, to je do MoonPay USA. České koruny alebo eurá, kde vyberiem, chcem za
20 euro, to je 27 euro je najmenej, čo sa dá nakúpiť tam za 30 a ukáže mi, koľko Ethera za to dostanem. Ale treba si uvedomiť, že tu sú dosť vysoké poplatky. Poplatok na sieti je 1,5 eur a tých 28 centov si zobere ten MoonPay. Dokopy je to 1,47 plus 0,28 deleno 30, je to nejakých 5,8%. Je dosť veľa. Ale keď zvýšim toto na 100 eur, tak tento poplatok stále zostáva. To je poplatok za transakciu na sieti. A ten druhý poplatok je poplatok za tú službu v MoonPayu. Keď pozriete, to MoonPay si berie 1% zhruba 0,97. A ten poplatok na sieti zostáva stále rovnaký. Dáte 1000, tak ten poplatok je stále rovnaký. To je poplatok ale na Ethereum, nie? No to sa mi zdá byť troška vysoko. A keď kúpim... Ethereum na Arbitrume. Ethereum na Arbitrume poplatok hneď klesne nižšie. Takže keď... Ale tu môžem asi už... Môžem už aj za 10 eur nakúpiť. 10 eur je minimum. Na Arbitrume. Arbitrum je ďalšia sieť. Takže tu poplatky. Takže keď si to vypočítame, tak to bude celkovo 0,19 plus 0,35 deleno 20 je 2,7%. Takže 0,19 deleno 20, čiže skoro 1% si vždy zoberie MoonPay. Keď zvýšime napríklad 100, tak ten poplatok ostane rovnaký a MoonPay si zoberie to 1%, čiže toto bude už nejakých 1,3%, 1,33%, čo niekomu sa môže zdať stále dosť vysoko. Čiže to je najjednoduchší spôsob, ale najdrahší. A zase si prepájate tú peňaženku s debitnou kartou, lebo toto platíte stále kartou. Dám pokračovať, ono sa to spojí s účtom. Musíte zadať e-mail. Tak, ďalší spôsob je buď z Binance vložiť peniaze na Binance, tam kúpiť USDT a poslať si to na peňaženku. Zase vám to prepojí vašu identitu s peňaženkou, čiže tiež to nie je anonymné a je to aj komplikované, lebo si musíte vytvoriť Binance účet a musíte si vytvoriť peňaženku. Ďalšia možnosť je, keď máte kamaráta, ktorý je v krypte, tak on vám môže poslať priamo krypto na peňaženku zo svojej peňaženky a vy mu pošlete alebo sa s ním stretnete a dávate mu cash. Ďalšia možnosť je vexlovanie. Sú skupiny buď na Facebooku alebo iných sociálnych sieťach, kde sú ľudia, ktorí ponúkajú predaj krypta. Vexlovanie funguje takým spôsobom, že vy sa s ním dohodnete, stretnete sa osobne, vy tomu vexlákovi predáte cash a on vám pošle krypto na adresu, vy si skontrolujete, či vám tie kryptomeny prišli, keď áno, tak sa rozlúčite a ste obaja šťastní. Ale tejto vexláci si zvyčajne tiež účtujú nejaké to percento z predaja. Ale občas sa to vydarí a oni sú zhovievaví a chcú len peniaze a nezoberú sú žiadny poplatok. Tak je to dosť komplikované na začiatok, aby ste mali peniaze a stále nejakým spôsobom dodávať tie peniaze do účtu. Aspoň na začiatku. Ale čo si musíte uvedomiť, že keď si vytvoríte peňaženku na Binance, tak to urobíte iba na jednej centralizovanej zmenárni, v jednej aplikácii. Čiže keď chcete na inej zmenárni vytvoriť účet, tak sa musíte zase registrovať, potvrdiť svoju identitu a všetko dookola to isté. Ale keď si vytvoríte kryptopeňaženku, tak to urobíte jedenkrát a máte prístup ku všetkým decentralizovaným aplikáciám. To znamená, že idete napríklad na Balancer. Tu pripojíte peňaženku, áno, Metamask, bum, a ste pripojení. Teraz to chvíľku nabehne, áno, už som pripojený. Potom napríklad hoci kde inde, Instadap, potom OneInch.
stále dobré dávať app preto, lebo vás to najprv odkáže na hlavnú stránku a potom musíte hľadať, že kde spustiť aplikáciu. Ale keď dáte app na začiatok, tak vás to hneď dá do aplikácie. Takže OneInch a hoci ktoré iné decentralizované aplikácie máte priamo prístup. Prihlasujete sa stále s peňaženkou. A keď už tam mám USDT, tak môžem už priamo obchodovať, zamieňať decentralizovane za akýkoľvek token, ktoré sa vôbec nemusia nachádzať na Binance. Napríklad Lido token LDO, môžem pokúsiť nájsť LDO, na Binance nie je. Je plno nových tokenov, ktoré sa vydávajú najprv na decentralizovaných zmenárniach, až potom sa pridajú na centralizované, lebo na centralizovaných zmenárniach musia tie projekty zaplatiť na to, aby boli zalistované na zmenárni. Ešte vysvetlím, že ja som práve na Arbitrume a to je množstvo sietí, ktoré podporuje Uniswap. Napríklad Optimism, Polygon, Ethereum, Binance Smart Chain, Coinbase Chain, Avalanche a tak ďalej. To sú všetko EVM siete, že ak vytvoríte peňaženku raz, tak máte prístup ku všetkým týmto sieťam. Dobre, poďme si teraz rozobrať poplatky. Ako to funguje na Binance? Keď urobím transakciu za 1000 USD, tak z Binance zobere 0,1% poplatok, to ide priamo firme Binance. Dobre, aby to bolo prehľadnejšie, toto USDT vymením za pár Ethereum Arbitrum. Jedno Arbitrum je takéto množstvo Ethera 0,30779. Takže túto keď vymením, tak jeden Arbitrum bude 0,30778. Čiže to dostanem o niečo menej Ethera. Čiže toto aj s poplatkom, tu vám poplatok nezarátáva ešte. Že to je s poplatkom, keď to rozkliknem, tak vidím, že sa cena zmení o tých 0,005% a to je poplatok za obchod, ktorý ide poskytovateľom likvidity. To si vysvetlíme neskôr. A potom tu je poplatok za transakciu na sieti, je 0,35 centov a tu je slippage. Keď chcem veľké noty zamieňať, tak sa cena o toľko zmení. Za 10 000 to sa zmení cena už 0,07%. Toto slippage nastavenie mi robí to, že akú veľkú zmenu ceny som ochotný tolerovať. Snažím sa nájsť väčší slippage, keď chcem zameniť milión ARB tokenov, tak to už posunie cenu o 1,45% a to by mi už táto transakcia neprešla. Som ochotný tolerovať zmenu ceny 0,5%. Že aj keď by som vedel spraviť túto transakciu a potvrdil, tak by mi tá transakcia neprešla. Ale keď dám menej, tak je to stále pod tým limitom. Je najlepšie stále si nastaviť zhruba taký limit, že to akurát sa do toho zmestí. Dôvody nebudem radšej rozvíjať, lebo to je zložitejšie, troška viac do hĺbky. Teraz, kto sú poskytovatelia likvidity? Na Binance sú to tvorcovia trhov. Väčšinou ľudia s miliónmi, ktorí poskytnú likviditu a zarábajú na rozdiele cien z predaja a nákupu. A väčšinou to robia boti, preto sa tie ceny stále menia hore-dole. Tí boti sa snažia nájsť tú najvýhodnejšiu cenu podľa celkového trhu. Takže to sú tvorcovia trhov na Binance. A tvorcovia trhov na Uniswape sú smart kontrakty. Preto sa to volá automatickí tvorcovia trhov, čiže AMM po anglicky. Akroným pre Automated Market Makers. Títo automatickí tvorcovia trhov sú smart kontrakty, do ktorých ľudia vložia peniaze. A ten smart kontrakt dohliada na to, aby sa uskutočnili nákupy a predaje. Tento smart kontrakt dohľadá tiež na to, aby sa tie poplatky za obchody tiež prerozdelili medzi týchto ľudí, ktorí poskytli likviditu do týchto smart kontraktov. Ako to funguje? Jednotlivé likvidity, ktoré ľudia vložia do tohto smart kontraktu, sa sústreďujú do púlov. A púly sú jednoducho iba obchodovacie páry. Ak máme Arbitrum Ethereum, tak som tiež poskytol likviditu do Arbitrum Ethereum poolu. Takže pozrime sa, ako to vyzerá. Tu som poskytoval likviditu v hodnote $2778 a zatiaľ mi to zarobilo $32,82 a poplatok za transakcie som nastavil 0,3%. Takže každý, kto obchoduje cez Arbitrum Ethereum pár,
tak obchoduje aj cez moju likviditu a ja z toho zarábam 0,3% za každý obchod. Čiže za 6 dní mi to zarobilo 32,82. Vypočítame si to, koľko dá percent, 32 deleno 6 a deleno 2779, to je 0,2% za deň. Násobíme 365, čiže 70, skoro 72% za rok, čo je dosť dobré, myslím. A nemusíte poskytnúť takú vysokú likviditu. Stačí aj 10-20 dolárov. A ešte sa môžeme pozrieť aj na zložený úrok, to je Compounded Interest kalkulátor a 71% a reinvestujeme to každý týždeň po 7 dňoch. Dáme na jeden rok 10 000 a to dá 102% zhruba po reinvestícii. Po každý rok zdvojnásobíte hodnotu. Ale tieto vysoké úroky závisia od toho, že aký je pohyb na trhoch. Že čím viacej sa nakupuje a predáva, tak tým väčšie sú aj tieto úroky. Lebo tým viacej peňazí sa pretočí cez váš pool. Že tým viac poplatkov si vy zoberete za obchody. A ako hlbšie fungujú tieto rozpätia a ako spraviť tento pool si vysvetlíme v ďalšom videu. Samozrejme, tieto videá nie sú finančné odporúčania a majú čisto náučný charakter. Keď si chcete prečítať viac o krypte, pripájam v informáciách pod videom PDF, v ktorom sa snažím vysvetliť krypto. Je to 0. verzia, ktorú časom budem doplňovať a vylepšovať. Komentujte, lajkujte, dislajkujte a odberajte do videopo.